Krátka zastávka na občerstvenie, nebo Adásek nám uteknul. Neznáme čo s ním, či ho dáky... Adásek má formu, lebo či ho dáky medveď nezožel už. Lebo začal chodiť do posilovní, tak Adásek má formu. Počkaj, ja si zoberiem toto zelené tamto. Nedoťahneš. Krátke ruky. Sáhnem. Takže dúfam, že depka z toho nebude. Ale ja si myslím, že Adásek odkvesne na Popovej. Tam si ho vychutnáme, hej? Hej. To na Popovej? Ja, že tam nie je veľa kopca, len 2,5 kiláky. Žiadna depka, to je len pivo dep. Musíme ako dar. Mne to dneska nekrúci, ja si musím kúpiť druhý bicykel. Taký jak Peter. Dáco sa psuje na tom bicyklu. To sami to poznáš. A tuším, ho už to aj prešlo. Zbadal tú značku a už ho to aj prešlo. Áno. Stopcovi. Dobrý deň. Zaber. To je nejaké tempo? Favouš je favouš. Favori ide do kopca. Za to je tak dobré. No, som na vrchole Popovej. Už je takýto výhľad na Kráľovú hoľu. Je to tu už zarastené. Niekedy to bolo krajšie. Dobre, z kopca ideme. Oživnelo sa, z kopca mi to ide, do kopca to nejde. Aspoň dáčo. Asi 3 roky prázdniny, aj letné, aj zimné. Tu za kostolom tam vzadu. Som nebol vo Vernári, nepamätám si. Kamera beží? Nie, vyrujem. Ani kúkať to máme, nie ešte. Aha, ide to dobre dneska. Áno. Veľmi dobre. Pán Beží, ste spokojní? Vy ste vysoko. Tak. Za alkoholom nie som spokojný, ale s turou som spokojný ako celkovo. Amatéri nemajú čo s vami. No, tam to riadne bije. Nás to asi minie.